učitelia, sme veľmi radi, že nás každú hodinu naučíte niečo nové. Keď niečo pokazíme, opravíte nás. Tento deň si užite. Máme vás radi. Všetko najlepšie! Učiteľom. Prajem všetkým učiteľom pevné nervy na deti. Prajem všetkým učiteľom k ich sviatku veľa zdravia a pracovných úspechov. Ahoj, ja chodím rada k pani Vlastičke, lebo sa tam stále rehoceme. Svoju učiteľku Lindu mám rada preto, lebo je na mňa veľmi milá a keď sa pomýlim alebo sa mi niečo stane, tak sa na tom proste len zasmejeme. Na gitaru chodím rád, lebo si tam vždy dobre zahrám, niečo nové naučím a ešte sa aj zabavím. Mám rád Felipeho preto, lebo ma naučil pesničku, ktorá sa mi páči. Prajem všetkým učiteľom, aby ich neporazilo. Som rada, že chodím na spev, lebo ma to baví a som rada, že mám Veroniku, lebo sa rady rozprávame o svojich psíkoch a je s ňou sranda. Na husle k pani učiteľke Veľasovej chodím už 8 rokov, na jeho hodiny sa vždy veľmi teším. Mám rada pani učiteľku Tlunčekovú, pretože je to strašná sympatiačka. Je to mega, mega milý človek a mega veľa ma toho naučila. A mám veľmi rada. A všetci ste úžasní. Mama. Prajem zo srdca pani učiteľkám veľa lásky, talentovaných žiakov a vyššie platy. V Dúške sa 13 rokov hudobne vzdelávam a preto chcem využiť možnosť poďakovať sa škole a mojej učiteľke, ktorá ma zasvetila do krásy umenia hry na usliach. Chcela by som sa poďakovať všetkým mojim učiteľom. Etelke ďakujem za celú moju doterajšiu tanečnú kariéru a za všetko, čo ma kedy naučila. Chcela by som poďakovať svojom pánovi učiteľovi Farkašovi, za to, že ma vždycky privítá s takým milým úsmevom. Ďakujem pani učiteľke Šajnerovej, že ma motivovala, aby som vytrvalo tancovala. Týmto by som sa chcela poďakovať všetkým pani učiteľkám a pánom učiteľom LDO. Prajem všetkým učiteľom, aby ich nezavreli na psychiatriu. To hocičo bolo niečo a to niečo bolo dramatické a na tom dramatickom bolo niečo a to niečo sa volalo zábava. Keď Hanka začala hrať na husle, sme mali pocit, že nám prasknú bubienky. Ale vďaka pani učiteľke sme mohli štuple do uší vyhodiť. Ďakujeme pani Veľasová. Mám rád učiteľku. A ešte? Chodím na hodiny výtvarnej.